Vítajte v obci Tovarné, ktoré sa nachádza od svojho okresného mesta Vranov nad Topľou 10 km. Od hlavného mesta regiónu Humenného je vzdialené 13,5 km. Leží v nadmorskej výške 140 metrov nad morom a obec sa nachádza v regióne Horný Zemplín. Tovarné je jednou zo 16 obcí mikroregiónu Sedlíska. Na juhu susedí s Tovarnianskou Poliankou a Kladzanmi, na západe so Sedlískami, na severe s Ondavskými Matiašovcami a Štefanovcami a na východe s Topoľovkou a Hucovcami z okresu Humenné. Tovarné má prvú písomnú zmienku z roku 1215. Cez obec preteká Tovarniansky potok. Erb obce zložený z modrého pozadia a zeleného vrchu, na ktorom je žlto-biely hrad, kvet a váhy. Zástava obce je zložená z 8 pruhov, z 2 žltých, modrých, bielých a zelených pruhov. V obci sa nachádza rímskokatolícky kostol svätého Jozefa z roku 1794. Tovarné patrí pod rímskokatolícku farnosť Ondavské Matiašovce ako filiálka. Z hľadiska gréckokatolíkov obec patrí pod farnosť Štefanovce ako jurisdikčné územie. No a podľa pravoslavných patrí pod farnosť Vranov nad Topľou taktiež ako jurisdikčné územie. Obec Tovarné má oficiálnu webovú stránku s doménou www.tovarne.sk. Na Facebooku nájdete obecný profil s názvom Obec Tovarné. Cez Tovarné prechádza cesta 2. triedy číslom 558 zo Sedlísk do Hucoviec. Z nej sa oddeľuje cesta 3. triedy číslom 3638, ktorá smeruje do Štefanoviec. Prímestskú dopravu zabezpečujú autobusy spoločnosti SAD Humenné so 4 zastávkami: Tovarné dom dôchodcov, Jednota, Križovatka a číslo domu 155. S Tovarným sa spájajú osobnosti ako napríklad kronikár Jan Géci a slovenský spisovateľ a dramatik Štefan Kasarda. Pod katastrálne územie Tovarného patrí rybník Bor, severne od zastávanej časti obce. Pamiatkou Tovarného je klasicistický kaštieľ a park Hadik Barkovciovcov. Počas druhej svetovej vojny v novembri 1944 bol kaštieľ spoločne s celou obcou vypálený. Pri téme folklór spomeniem spevácku skupinu Tovarňanka. Z oblasti športu spomeniem futbalový klub TJ Družstevník Tovarné. Starostlivosť a ubytovanie pre tých, ktorí to najviac potrebujú, poskytuje Centrum sociálnych služieb Ametist. Taktiež spomeniem kvetinárstvo Afrodita s predajňou na obecnom úrade. Z organizácií v obci pôsobí dobrovoľný hasičský zbor Tovarné, Jednota dôchodcov a pozemkové spoločenstvo Tovarné. Tovarné má vlastnú budovu pošty s poštovým smerovacím číslom 09401. V roku 1970 mala obec 969 obyvateľov. V roku 1980 999 a v roku 1991 1040 obyvateľov. S nástupom 21. storočia sa obyvateľstvo Tovarného výrazne nemenilo. V roku 2001 mala obec 1076 obyvateľov a v roku 2011 1042. Tovarné má 992 obyvateľov. Zaraďuje sa k stredne veľkým obciam podľa obyvateľov v okrese Vranov nad Topľou. Viac obyvateľov má Vyšný Žipov 1142 a menej obyvateľov má Poša s počtom 941. Rozloha obce 7,71 km². Zaraďuje sa k menším obciam podľa rozlohy v okrese Vranov nad Topľou. Väčšiu rozlohu má Babie 8 km² a Benkovce 8,24 km². Menšiu rozlohu majú Piskorovce 7,67 km² a Vyšný Kazimír 7,56 km². Starostkou obce Tovarné je Kvetoslava Mížáková. Dnešná trasa v prehliadke Tovarného bude nasledovná. Prehliadku začneme smerom od obce Sedlíska. Z hlavnej cesty odbočíme doľava k rímskokatolíckemu kostolu, domu smutku a cintorínu, odkiaľ poletíme s dronom po prvýkrát. Naspäť na hlavnej ceste sa zastavíme v srdci Tovarného, neďaleko Kôp Jednoty a Gazda Pube. Odtiaľ prejdeme k budove obecného úradu. Uličkou prejdeme k zdravotnému stredisku a základnej škole s materskou školou. Následne sa zastavíme pri futbalovom ihrisku. Ukážeme si niekoľko uličiek, až sa na ceste do Štefanoviec zastavíme pri potravinách siete Môj obchod Mydlina a hasičskej zbrojnici. Po niekoľkých kilometroch pôjdeme k rybníku Bor. Otočíme sa a vrátime sa do Tovarného, kde si cestou mnohými uličkami vychutnáme pohľad z dronu po druhýkrát a zároveň posledný krát. Nakoniec si na ceste 558 ukážeme budovu pošty a o niečo ďalej aj Centrum sociálnych služieb Ametist. Video zakončíme smerom na Tovarniansku Polianku a Hucovce. Verím, že sa vám táto prehliadka bude páčiť. Ak áno, tak sa nezabudnite prihlásiť na odber môjho kanála kliknutím na tlačidlo odoberať. Želám vám príjemné sledovanie. Zlocili się targi
Povedalo švarné dívče, že pôjde s nami. Povedalo švarné dívče, že pôjde s nami. My po dívče prišli, mať ho nedala. Co by sebe bez dívčeca sama počala. Co by sebe bez dívčeca sama počala. Tam, čo by mne dala. Však ja dívče od maľučka na to chovala. Však ja dívče od maľučka. Našou prvou zastávkou v továrnom je dominantný rímskokatolícky kostol svätého Jozefa. O niečo ďalej sa nachádza dom smutku spoločne s cintorínom. Dobre, že je vám. Piliace do posteli a ocecku vám. Piliace do posteli a ocecku vám. A ja líham sama, samučka sama. Obracam z boka na bok, kolene slama. Obracam z boka na bok, kolene slama. Vľavo môžete vidieť autobusovú zastávku Továrne Jednota. Na hlavnej ceste môžete nakúpiť v potravinách Coop Jednota. Napravo od potravín nájdete Gazda Pub. Šagalička od maľučka na to trimala. V srdci továrneho sa nachádza drevená socha svätého Jozefa Robotníka, patróna obce. Vľavo si môžete sadnúť a oddychnúť pri krásnej drevenej soche Anjela s erbom továrneho a fontánou. Najvýznamnejšou budovou továrneho je bez pochyby obecný úrad, kde si môžete vyzdvihnúť váš balík v Z-boxe doručovacej platformy Paketa. Kamene padajú, čo mi to te ľudze pokoja nedajú, čo mi to te ľudze pokoja nedajú.
máme spalicu, že Jaše ľubila pod našu pivnicu, že Jaše ľubila pod našu pivnicu. V uličke sa nachádza zdravotné stredisko a oproti sa dá zacvičiť na workoutovom ihrisku. Jaše neľubila, lemšie dohváľala, kamarátka moja na mne povedala, kamarátka moja na mne povedala. O niečo vyššie nájdete budovu základnej školy s materskou školou a detským ihriskom. Ona povedzela, bo mi zavidela, Na tomto futbalovom ihrisku hrá domáce zápasy futbalový klub TJ Družstevník Tovarné. bo ona že V čase natáčania videa bol 20. august roku 2023 a okolo pódia sa pripravovalo podujatie Deň tovarňanov. bo ona že iste nikda neľubila. Šekuri, tam šekuri, moje milé z komína. Šekuri, tam šekuri, moje milé z komína. Včera večer chleba pekla, zhorela jej perina. Včera večer chleba pekla, zhorela jej perina. Co perina, to perina, ale štyri zahlavky. Co perina, to perina, ale štyri zahlavky. Co jej mamka odkúpila od olaskej cigánky. Co jej mamka odkúpila od olaskej cigánky. Už Hešické poženili, deňa ostal parobok. Už Hešické poženili, deňa ostal parobok. Teraz musím študírovať, chce mať dzivče rozporok. Teraz musím študírovať, chce mať dzivče rozporok. Až tak mi naozaj. Šofére, kde vašo motore? Šofére, kde vašo motore? Prešove garážu i na štacione. Prešove garážu i na štacione. Šofér obije, auto šoferuje. Šofér opije, auto šoferuje. Na každej zatáčke dzivče pomiluje. Na každej zatáčke dzivče pomiluje. Ja tebe
vygáňa, do nás chodí, nám nebráňa, nám nebráňa. Opäť na rovnakej ceste, tentokrát ďalej za obecným úradom sa nachádzajú potraviny siete Môj obchod Mydlina spoločne v jednej budove s hasičskou zbrojnicou. Na tebe ľúbiť, čia vína, Macerína. Vpravo sa nachádza autobusová zastávka Tovarné, číslo domu 155. Touto cestou rovno pokračujeme 2 km k rybníku Bor. Taktiež sa po 5 km nachádzajú Štefanovce. Chudákom pošílala. Kazal si mi, že me vežneš, jak na húre žitko zožneš. A ty zožal i poviazal, a po mne si neodkázal. A ty zožal i pšeničku, nežalšíme za ženičku. Pod katastrálne územie Tovarného patrí rybník Bor v nádhernom a tichom prostredí. Vešty zajdu i ja zajdu, pôjdeme do mlyna. Opýtame šemlinára, co tam za novína. Koleska še obracajú, pšenička še mele, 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 moja milá, še vydáva, pôjdem na vešere. Ešte som še neoženil, už me žena bije. Dal som sebe prihotoviť tri dubovokije. S jedným budem ženu byci a s tým druhým ceci, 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 ceci a s tým trecím kia, kia, čiskom pôjdem na zálety. S jedným budem ženu byci a s tým druhým ceci, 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 ceci a s tým trecím kia, kia, čiskom pôjdem na zálety. A okolo Levočí tam še voda točí. A okolo Levočí tam še voda točí. Ktorá nemá frajíra, ktorá nemá frajíra, ktorá nemá frajíra, tá naj do nej skočí. Ktorá nemá frajíra, ktorá nemá frajíra, ktorá nemá frajíra, tá naj do nej skočí. A čombia, do vody skákala. A čombia, do vody skákala. Pre jedného beťara, pre jedného beťara, pre jedného beťara život utracala. Pre jedného beťara, pre jedného beťara, pre jedného beťara život utracala.
Cestou vpravo sa dá dostať do obce Sedliská 2,5 km, Ondavské Matešovce 3 km a Kladzany 3,5 km. A se ideš, Helenko, Helenko, Do zahrady na Želenešenko. nezavíraj zverečka za sebu, bo ja idem, Helenko, za tebu. Nezavíraj zverečka za sebu, bo ja idem, Helenko, za tebu. Za našim Valhalom Lipočka rozkvitla, moja frajíročka, že tam ku mne prišla. Moja frajíročka, že tam ku mne prišla. Že tam ku mne prišla, na mne tam čekala, ale moja mamka na ňu nadávala. Ale moja mamka na ňu nadávala. Na ňu nadávala, že je vás chudobná. Vydám se, ja, mamko, nestaraj se do nás. Vydám se, ja, mamko, nestaraj se do nás. Nestaraj se do nás. A se ideš, Janičku, Janičku, Do zahrady na koši stravičku, nezavíraj za sebu, bratečka, bo ja idem, tvoja frajírečka. Nezavíraj za sebu, bratečka, bo ja idem, tvoja frajírečka. mieszka mi tu
večerne hráme, liškami tu večerne hrajeme. Všetké ľuzenče tu radujú, Za zákrutou sa na ceste 558 nachádza budova pošty. si s pocitou vám tu hrajú. Touto cestou rovno sa dostanete do Tovarnianskej Polianky 2 km, ale aj do Hudcoviec okresu Humenné, ktoré sú vzdialené 3 km. Chlapci s pocitou vám tu hrajú. Vpravo môžete zahliadnúť autobusovú zastávku Tovarné dom dôchodcov. Našou poslednou zastávkou v Tovarnom je Centrum sociálnych služieb Ametist v areáli parku Hadik Barkovci-Ovcov. Z dnešného videa by to bolo naozaj všetko. Ak sa vám moja tvorba páči, môžete ma ohodnotiť lajkom, pekným komentárom alebo finančne podporiť na čísle účtu, cez PayPal, pomocou vďaky alebo mesačným členstvom s mnohými výhodami. Ak na mojom kanáli ešte nemáte odber, tak odoberajte. Veľmi ma to v mojej tvorbe podporí a posunie vpred a ak kliknete na zvonček, tak budete dostávať upozornenia o mojich ďalších videách. Video zdieľajte aj na iných sociálnych sieťach, aby si ho pozrelo čo najviac ľudí. Viac informácií ohľadom ďalších videách, magnetkách obcí a o natočených obciach nájdete na webovej a facebookovej stránke Kymyslimy YouTube. Určite vám odporúčam pozrieť aj ďalšie videá zo série Mesta a obce na Zemplíne. Ďakujem vám za dopozeranie celého videa, želám vám krásny deň a vidíme sa v ďalšom videu na YouTube kanáli Kymyslimy. Dovtedy sa majte a čaute.